Tak vítajte pri ďalšom videu pri opravách elektroniky. Dnes tu mám na opravu televízor Samsung. Presný model UE58 RU 7172U. No, pozrieme sa, aká je chyba. Zapneme do zásuvky. Pičku jebano. Tak. No. Kontrolka. Svieti kontrolka. Kontrolka svieti. Zapol som ho. No, ako môžete vidieť, je chybné podsvietenie, pretože obraz tam je. Takže obraz máme, len ho nie je vidno. A to znamená čo? A to znamená, že musí sa komplet telka rozobrať, displej dole, všetko dole. Nevypol som ho. Už. Takže je vypnuté. No. Tak. Hor sa na to. No. Už som v jednom videu ukazoval, ako sa takýto typ krytu dáva dole. Ale ukážem to aj v tomto videu. Takisto nôžky. Jednoduchá montáž. Šrubky na krížový šrubovák. Takže najprv dáme dole nôžky, potom si kryt tak jemne nadvihneme, aby sa trošku uvoľnil, a tu, čo sú pod krytom, tie drôtiky, jeden, druhý po stred, tretí a štvrtý na boku, tak tie pekne povyťahovať vonku a kryt krásne sa odklopí dole. Takže zadný kryt máme dole. Teraz ďalší postup. Reproduktory dole, kryt panela dole,
držak, nožiček dole, dosky dáme dole, potom sa telka otočí a to už bude ďalší postup. The people think about you. I just want you to be my own. I don't care what the people think about you. I just want you to be my own. They say diggy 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 diggy, I just sell. They say diggy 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 diggy, I just sell. They say diggy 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 diggy, I just sell. They sell, they sell. They say diggy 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 diggy, I just sell. They say diggy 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 diggy, I just sell. They say diggy
I'll do it all time till they recognize it. This outlook is real romance and Romeo. You Julia. They say diggy, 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 I just say. They say diggy, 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 I just say. They say diggy, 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 I just say. They say they say they say diggy, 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 I just say. They say diggy, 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 I just say. They say diggy, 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 I just say. They say Takže ako ste mohli vidieť v časozbere, displej je dole. A čo tu máme? Máme tu rozptýľovacie sklo, ktoré je už zničené, zdeformované, popraskané od podsvietenia, to znamená od tých LED pásov, ktoré sa volajú Edge podsvietenie, Edge. Tu boli iné teploty. A viete, prečo to takto dopadlo? Pretože tie Edge LED pásy hrejú tak, že ak by ste dali prst na tú ledku, tak sa poriadne popálite. Proste tu sú také teploty, že to rozptýľovacie sklo sa takto zničí. Práve preto sa pri výmene podsvietenia má meniť aj to rozptýľovacie sklo. Takto to volá difuzor, takto rozptýľovacie sklo. Určite to má ešte nejaký názov. My to budeme volať rozptýľovacie sklo alebo plexisklo. No a ako nechať sa môže aj to, áno. Pravda je, že môžete nechať to pôvodné. Lenže v obraze budete vidieť biele žiarivé čiary, lebo cez toto bude viac prenikať svetlo. Takisto tu, kde je to rozptýľovacie sklo už také číre, tak tu budete v obraze vidieť biele bodky. Pretože tie ledky budú žiariť a budete to mať pekne v obraze. No a ďalšia vec, pardon, táto spodná lišta už takisto je rozstavená, deformovaná. To znamená, že keď ju budeme odstraňovať preč, na niektorých častiach sa určite poláme. Preto ja neznášam tieto Edge podsvietenia, pretože výmena je dosť náročná a nielen tak časovo, ako časovo ani nie, ale skôr finančne, pretože ak si to poskladáte, že máte kúpiť nový rozptýľovacie sklo nové, zohnať ešte lištu ani nekúpite novú, ledky to nič, to kúpite, ale je rozdiel kúpiť iba ledky, podsvietenie vymeniť a je rozdiel ešte investovať do plexiskla, teda rozptýľovacie sklo a do tej spodnej lišty, keď sa poláme. Preto ja zbožňujem tieto klasické direct LED podsvietenie. Tam neprehrieva sa to, ako sú tam teploty, jasné, že sú, ale nerozstaví vám to difúzor nad tým, alebo teda rozptýľové sklo. Dobre, ďalší postup je taký, že idem to rozobrať ďalej. Nech zistím označenie LED pasov, aby sa to objednalo. Ale chcel by som vymeniť aj tento rozptýľové sklo. To rozptýľové sklo.
Lenže ja taký nemám, lebo ja čo mám, ja mám maximálne 55 palcové a toto je na 58 palcový. Tak, čo ste nevideli? Naznačil som si, samozrejme, s metrom od tejto rovnej rany potade, po spodok. A vypočítal som si, koľko si môžem dovoliť odrezať, aby to, čo je poškodené, pekne zmizlo, aby ostala pri najlepšom pekná, rovná rana, tak ako je tu. No, že ako každý vie, že ručne odrezať tak rovno, to nie je jednoduché. Aj keď to mám dobre naznačené, hej, pásku potiahnutú. No sám neviem, ako to dopadne, veľmi som zvedavý, aký výsledok to dosiahne. Chcel som to rezať ručne pílkou na železo, ale keďže ručne režete a tou pílkou, tak sú vibrácie a bojím sa, že tu, kde sú tie praskliny, pošlo by to ďalej a už by z toho bolo zle nedobre. Takže prevediem rýchly rez a to bude flexa. Flexa, najtenší rezný kotúč a pôjdem pekne odtiaľto až po koniec. No, potom samozrejme to pozačisťujem, aby tu neostali tie pripálené špony. Tak dám na státiu a môžete sledovať.
No dopadlo to asi najlepšie ako mohlo. Už som založil nové ledky, sú prilepené obojstrannou páskou, originálnou. No. Tak tie prasklinky tu trošku ostali, ale to s tým nenarobíme nič. Idem to olištovať dookola. Máme to už skoro celé poskladané, ale chcem predtým, ako to bude celé komplet, to chcem vyskúšať. Do zastrčky. Skúšame.
Voilà! No tak ako môžete vidieť, už to skúšam. No ako som vravel, už to bude poznať, že bolo opravované. Dosť vidno, že dole svieti silnejšie. Ale obraz už vidno. Pekne funguje. No, až na ten spodok, že silnejšie svieti. Majiteľovi som povedal, že čo a ako, tak či kúpi nové plexisklo, alebo to zostane takto. No ako ste videli, bolo to zle podsvietené, kvôli tomu, že to plexisklo je už opotrebované. Takže mám tu nový papier. A mám aj vyrezané nové plexi sklo, ktoré je tu. A tu je náš darca orgánov. Veľký 70 palcový Samsung. A máme vyrezané na 58 palcový. Tak, ideme to skompletizovať. No, konečne po dlhšom babraní sa s tým, lebo stále nejaký prach sa ukazoval. Stále to trebalo nadvihnúť, poutierať so servitkou, zase položiť. Katastrofa. Ideme vyskúšať, ako to presvetľuje. No. Ešte tu také robí. Aha, ale to preto, lebo nie je to vyvážené na rovno, ako má byť, ale ako môžete vidieť, je presvetlená pekne celá plocha. Toto, čo teraz fleky robí, to preto, lebo nie je to vyvážené, tak ako by malo byť na rovno. Ale myslím si, že to bude OK. Pekne to. Čiže keď sa to všetko tak pekne pritlačia, tie lišty, tak to bude skvelé. No, super. Skladám ďalej. No, tak telka už je poskladaná. A ide sa skúšať už druhýkrát. Ako môžete vidieť, obrazovka je už presvetlená celá.
Tak teraz je to už luxus oproti tomu, aké to bolo kľakaté predtým. Tak ešte také dodatočné video k tomu televízoru. Mám ho v izbe. Obraz je perfektný. Je na ňom spustená PlayStation 4. A pravdepodobne ho od majiteľa odkúpim. Čiže ho budem mať na PlayStation. Tak to len tak na záver.